Patrím medzi prvé cirkevné základné školy, ktoré vznikli v roku 1991. Od začiatku sa zameriavame na vyučovanie cudzích jazykov. V súčasnosti, po rôznych reformách školského systému, posilňujeme hodinové dotácie pre prírodovedné predmety a anglický jazyk. Našou víziou je naučiť mladých ľudí porozumieť svetu a rozoznať, čo je dobro pre seba a iných. V školskom vzdelávacom programe sa sústredíme na tie predmety, ktoré sú základom pre ostatné predmety a sú najviac monitorované. Je to slovenský jazyk a literatúra, anglický jazyk, matematika, informatika. Dôležitá je pre nás odbornosť pedagogického zboru. Všetci učitelia sú kvalifikovaní a sústavne sa vzdelávajú. Na škole pôsobí aj špeciálny pedagóg. Veľkú pozornosť venujeme žiakom so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. V odôvodnených prípadoch zabezpečujeme asistenta učiteľa. Dlhodobo spolupracujeme s Centrom špeciálno-pedagogického poradenstva v Žiline. Ponúkame dostatočný priestor aj pre rozvoj talentovaných žiakov zapájaním do predmetových súťaží. Úspešných riešiteľov máme v súťažiach z matematiky, anglického jazyka, techniky, informatiky, v recitačných a literárnych súťažiach. Zodpovedne pripravujeme žiakov na testovanie v 5. a 9. ročníku posilnením matematiky a slovenského jazyka. Každoročne dosahujú nadpriemerné výsledky v testovaní 9 a testovaní 5. Naši absolventi úspešne pokračujú na stredných školách aj vďaka kvalitnému vzdelávaniu, ktoré získali na našej škole. V rámci všetkých predmetov rozvíjame digitálne kompetencie a realizujeme badateľsky orientované vyučovanie. Hľadáme a volíme efektívne metódy a formy práce, aby sme žiakov viedli k pochopeniu súvislosti medzi vyučovacími predmetmi. V matematike využívame metódu riadeného aktívneho učenia, pri ktorej sa hlavný dôraz kladie na komunikáciu, spoluprácu a aktivitu žiakov. Pripraviť žiakov pre prax znamená rozvíjať ich informatické myslenie, klásť dôraz na rozvoj matematických kompetencií v každom predmete, teda rozvíjame digitálne kompetencie. Snažíme sa, aby v jednotlivých predmetoch vypracovali zadania s použitím digitálnych technológií. V informatike sa venujeme robotike s využitím mikrobitov. Organizovaním celoškolských projektových dní, Deň zdravia, Deň mobility, adventné trhy, posilníme spoluprácu medzi žiakmi nielen v triede, ale v celej komunite. Klímu školy tvoria ľudia a ich vzťahy. Komunikácia a spolupráca v kolektíve. Veľmi sú tomu napomocné duchovné obnovy žiakov, ktoré sa uskutočňujú jedenkrát ročne mimo školy pod vedením pána farára a katechétov. Sú zamerané na rôzne témy, ktoré deťom pomáhajú pochopiť okolitý svet a vzťahy medzi ľuďmi. Navštevujú rôzne miesta, kde sa môžu dozvedieť veľa zaujímavých vecí z histórie, liturgie a kresťanského umenia. Zapájame žiakov do školskej a občianskej komunity cez rôzne prosociálne, environmentálne a iné aktivity, návštevou domova pokoja, kultúrnymi vystúpeniami pre obec, úpravou okolia školy. Svojím konaním sa snažíme, aby naša škola svojou klímou vytvárala podnetné a bezpečné prostredie pre všetkých žiakov. Zapájame sa do rôznych preventívnych programov. Spolupracujeme s organizáciami, ktoré sa venujú predchádzaniu kyberšikany a bezpečnosti detí na internete, ako sú Hrdinovia internetu, Bezpečne na nete. Veľkú pozornosť venujeme športovým aktivitám žiakov a zdravému životnému štýlu. Úspešne sa zúčastňujeme rôznych súťaží, olympiád a školskej športovej ligy. Žiaci svoju fyzickú zdatnosť rozvíjajú nielen na hodinách telesnej a športovej výchovy, ale aj v rámci krúžkov a súťaží. Úspechy dosahujú hlavne v kolektívnych športoch, vybijaná a futbal. Máme však aj zdatných atlétov. Počas veľkej prestávky môžu žiaci na chodbe tráviť čas pri stolnom tenise. Škola organizuje turnaj s regionálnou pôsobnosťou o pohár Žofie Bosniakovej. Každá učebňa je vybavená interaktívnou tabuľou. Máme k dispozícii chemické laboratórium, multimediálnu učebňu a telocvičňu. Na chodbách postupne budujeme oddychové zóny.